Kamera so mňou, ja vzdelovku. Ahoj. Rovno mám. Rovno máš, no. Dobre máš. Trošku skladí na vzdelovku. Hádam. Neboj sa. Ako, všetko je možné, hej? Ideme mať spolu druhú atrakciu. Čo by si? No, na Ibizu. Môžeme spolu, no? No. A tam sa dunie, tam zadu. Tam nie, to je rešpekt, to je naše volanie. To tak aj tak volá, nie? Čak? Rešpekt, no. Pre ty máš rešpekt. No. Sú ľudia celkom však? Ľudia. Celkom sú ľudia tam však? Dosť, no. To je veľa atrakcií, to preto. No. To vlastne teraz úplne plné, len tá jedna sedačka je prázdna. No to oni čakajú, lebo vieš ako, máš jednu jazdu, vieš? To bolo aj včera, nie? Ako? To už bolo aj včera, nie? Včera, no. Či poslal fotku? To je Banický. Úplne plné na meste bolo večer. Od včera to bolo, tak? Od 4:00, nie? Zajtra, no. Včera o 4:00. Včera o 4:00, no a vlastne od rána, či? Od rána to bolo, ale väčšinou ľudia chodia po obede, po piatky. Hej, do obede. No. A to bude plné to bude nakoniec, no. A to máš vlastne, keď zoberieš 6 € a koľko sedačiek? Však? To vyrátaš. To máš dvojice, ako pár. 11 asi. 11? 22. 22x6, no. A koľko? 200 €. A dajme tomu 3 minúty. Alebo 2,5, však? Ako dávajú? 200 €. No. 2x6 na 180 a 198 €. Koľko? To je vlastne to fly to je, čak? To je fly tower, že? Za jazdy, prievidza. To je dobrý výhľad na Tesco, čak? Ako je ventilátor, čak? Co to šlo? Otrhlo teraz. Dobre, čak? To je nejaký 35 metrov od toho, že? A booster je vyšší. Ako? Booster je vyšší. 40, no. Také koľko ešte dám. A ty ešte takto mi začo, či nie? Aj vidú. Aj vidú. Ty si bol nejak si bol, nie? Bol som, ale... Ty bol, kde si bol? Žili na tomto, Žiline. Žiline, hej? Áno, tam mi stačilo. Hej? Odporné. To tento rok to bolo, v júni, či keď to bolo. Nie, to žralo, že to rok nebol. V Žiline, teraz bol. A nebola tam reťazovka. Jaj. A na extréme som bol. Na breakdance, na extréme. Oni boli keď inde. Na inde. Môže byť, no. Môže dať dole. Bude, že je úplne dole, tak? Ja sa nedívam. Sa bojíš, nie? Víš čo? Tak je také nepríjemné, ne? Predstav, že zletíš. Ako? Predstav, že zletíš teraz, ne? No.
Už to klesá, ne? Aha. Kruto bolo, nie? Tak? A ty, že Django chceš ísť ešte, nie? Ale môžeme ísť spolu, nie? No. Pokiaľ sa to neotrhne, je dobre, nie? Lebo už bolo, Čechách bolo. V Čechách bolo, tak? No. Prežili tu ľudia. Ako? Prežili tu ľudia. No, asi nie. Prežili. Ako je? To by znal, že prežije, ale to už stačí, keď máš zlomenú ruku novú, nie? Tam bol extrém, sa mi dane spadol, nie? Hej, a to bolo už najmenšie. No, no. 2-3 roky dolu, nie? A to záleží, ako sa to starajú, vieš? No veď, hej.